Určite ste postrehli, že takmer na celom Slovensku prebiehal štrajk Únie dopravcov Slovenska. Inak tomu nebolo ani v našom meste, kde bol zablokovaný kruhový objazd pri najväčšom logistickom centre. Po štvrtkových protestoch v Bratislave Únia autodopravcov Slovenska pokračovala aj počas piatku. V blízkosti Nového Mesta nad Váhom viac ako 10 kamiónov zablokovalo prístup k tunajšiemu najväčšiemu logistickému centru. Štrajky kamionistov odštartovali už v útorok po neúspešných rokovaniach s ministrom dopravy Arpádom Eršékom. Takýto protest nie je zo strany autodopravcov prvým. Ako náhle vlastne v roku 2010 vzniklo mýto na Slovenskej republike, tak cestná daň pomaly stúpala a po roku išla hore. V iných krajinách, v iných štátoch Európskej únie sa cesta tam pomalinky zrušila, ak išla na minimum, keď platia mýto. V porovnaní napríklad s Holandskou republikou, tak Holandania platia cestnú daň nejakých 330 eur, my platíme 2100, s tým, že my máme mýto, oni majú vlastne diaľničné známky alebo diaľničné poplatky, ktoré sa platia vlastne jednorazovo, alebo majú vlastne nejakú sankciu, ktorá sa vlastne zaplatia, že vlastne majú aj denná známka, tam stojí 12 eur na kamión. Áno. Tento štrajk začal na celom Slovensku, s tým, že začalo to vlastne v útorok v Bratislave. Postupne sa pridávajú ďalšie mestá, myslím, že dneska sme sa pridali už aj my. Autodopravcovia tak žiadajú 50% zníženie cestnej dane, ktorá sa týka nielen zamestnávateľov, ale aj samotných kamionistov. Je to také ako o ničom, no je to taká skladačka jak na vojne od toho generála po vojaka. Keď jemu zvýšujú náklady alebo jedno s druhým, tak poľadí to musí niekde capnúť. Tak to dá si tomu šoférovi, no tak čo inšie. No a my sme už potom takoví stratení, že teda musíme byť sa za svoj život, ak sa hovorí trošku, aby sme prežili. Nedá sa nič robiť, no. Protesty autodopravcov sú namierené aj proti mýtnemu systému, ktorý je zavedený na slovenských cestách od roku 2010. Budeme proti tomu, ako bol vlastne vytendrený tento systém, toho mýtneho systému, že firma SkyTo vlastne len nás vlastne obiera peniaze a diaľnice nemáme žiadne. To je celý dôvod, prečo to robíme vlastne. Protesty v Novom Meste nad Váhom pokračovali aj v pondelok, kedy od 10. zablokovali kamionisti cestu aj na Trenčianskej ulici. Autodopravcovia v týchto chvíľach blokujú cesty takmer na celom Slovensku a s protestami chcú pokračovať až dovtedy, dokým ministerstvo dopravy nepristúpi na ich požiadavky a nenajdu spoločný kompromis. David Cvitač, Televízia Pohoda.